Čaute, dneska vás vítam do nového videa. Dneska ideme hrať Schedule 1. A to je... Tak. Toto bude naša nová séria. Séria nová. Wow. Chápem to, ale... Jaká séria? No... Toto bude séria o tom, že je to pekná hra, je to dobrá hra. Odporúčam niekedy si to zahrať, ale hlavne odporúčam si to zahrať s niekým, lebo potom nestíhate objednávky a tak. Tak, toto je family friendly, toto je pekné, toto je ovocíčko, nie zelenina, ktorá je pekná, není to nelegálne, to je legálne, ale je to speciálne. Zeleninka, že aby si schudol. Tak, máme. To potom takto. Čo? Dobre, chceš dvakrát, morning, ok. Morning, ok. Morning, ok. Tak ideme tam. Talk to Nelson je vozíčkár. Neviem, či je vozíčkár, ale je na vozíčku tuto. Ale... Dobre, a ideme do mesta. Tak, toto auto si budeme kupovať, takéto. Ale to potom budeme viacej kúpať. Som tu, konečne. Zeleninku. A tak. Potom po ňu prídete. Potom musíte aj tak strihať, aby ste dostali brojok. A musíš to ísť zabaliť. Tak, teraz ideme makať, že... Počkaj, nie tu baseballka. Nemôžem mať. Tak, idem takto. Tak to vypadá zatiaľ. Čaká tu. No. Toto je to isté, ako keby ste hrali Monbazu, ale tam tiež máte také rastlinky. Ale tuto je to úplne o tom celé. Tam to nie je. Tu musíme ísť tam. Ona chce free simple, je to na 100% nechutné. Tuto trologu, už tuto žensku už mám, že si už dám toto, aby ten policajtko nemohol zamerať, že ja to môžem takto urobiť rýchlo, si dať peniaze do karty. To je maximálne. Dobre, máme to. Tak, 300. Toto
No, je toto špeciálne preto, lebo... Opa. A teraz... A to nezaujíma, ja som to už dal do seba. No. To je jedno. Pusti ma! A v tom... Dík. Start... Form... Tak... Tak ja tam idem za automobil. To nie. A ja si robím tu, ty máš aký život. Začatý. Toto neostáva zamku. Natknú, aby automobil niečo urobil zle. Seats. Aha. To na začiatku som nevedeli, čo to je. Ale potom počas to zistím. A viem. Toto je tak... Teraz mám taký trapný hlas. Viete prečo? Kvôli tomu, lebo ja som teraz to strihal, pretože... Toto, viete ako? Toto, čo tu máte, som si zobral všetko a ja to zbytočnosti toto vyhodím do koša. Tak, a toto zakúpuje. Nechcem vyvedieť. Škoda. To tu nikto prehľadal celý pár. Prečo si tu kontajner rozkladá. Mám pneumatický kábel. Večer. Tu možno na auto alebo na karavan. Môj. Ale nechápem, prečo to tu má. A neviem to zobrať. Škoda. Počkaj, to je ten výrobca, on toto uzavre nás. Nevadí. Počkám, kedy dorastie. Budeme potrebovať toto. Soil nepotrebujeme až tak. To hodíme sem. Toto. Čo budeme potrebovať? Balíky tiež to kúpime. Veď máme na karte $300. Ešte počkaj, ja sem... A vlastne ešte nie. Tak. A tuto k sebe nemôžem. Počkaj, na druhý deň to zoberiem. Ale teraz bude speciálna animačka, zavodí sa. Fízny zájemný veľstva. Ty nasadneš karavan a ideš preč. Toto poznám, tu je vila, tu je tá vila, je pravo, kde je
Tam im to budeme nosiť. Oni nám môžu zaplatiť. Dobre, teraz toto je speciálne. Teraz musíme postrihať jej zeleninku. Ešte počkáme. Tuto to je OG Garage. Lepšie výroby. Tu je aj výroba. Dobrú výrobu nemusíte dávať týmto malinkým, ktorí nevedia nič. Tým nemusíte. Tí chcú low, môžete low quality. Takže najprv flashlight preč a toto. Tak, postriháme. Na to nemysleli, že toto robíme. Toto sa stane, že toto musíme sundať, toto a toto. To hodíme do koša, pick up. Sme tu teraz posledný krát tomto trochu. Že poberiem potrebné veci. Veľa časti. Tutok si máme od neho prevzať peniaze, ktoré tu nechal v tomto meste. Ale čo divné, mne ostalo 300 a zrazu mi ich všetky zmizli peniaze. No, tak to je to späť. Tu mal Nelson toľko veľa peniazí. Je z toho aj demo zadarmo a to je iba no, toto je speciálna vec. To je závrka 9000, také lacné. Tu je taká závrka. Tutok má karaván, jediný dom, ale oni ti odbuchli. A čo? Tu a tu. Toto toho. Nie, toto je ich a tak blablabla. Neviem anglicky. Anglicky alebo slovenský. Toto je no. Ja si zarobím 9000 na to, aby som mohol aspoň tak vyvlastniť. Stanem ho moteli, lebo
ale inak vy ste tam mali všetko nechať. Vy ste ešte úplne na začiatku. Toto. No toto neviem. No, tu sa neviem. Toto poznám, ak nastane toto. Tuto ste sa vedeli dostať. Toto si mal zabarikádované. Aj toto. Toto neviem, že si to má zabarikádované. Toto tu ani nebolo. Toto za 4 000 je na auto. A vy si to kúpiť za 4 000. Ale radšej by som si kúpil tu na netlačenie peníz. Na kartu. Aby som si vedel dať peniaze na kartu. Trochę by są składy jednej misji, to mi się mało są zapytowane. Nie są na misji, ale ma połówkę na co jednostka mają? A dwójkę użyję? Hej! Tak to by malo byť od jednotky do dvojky. A nie od dvojky. Tak, toto to uloží. A všetko tu vystavím. Prvá vec, ktorú robím, je vystavím toto. Obidve. Tam je treš. Toto je tam treš. Alebo co? Telku. Telku. Aby ste to nevedeli tak. Povoľte to dobrú potom a poručám robiť. A začínate to poručám robiť. Toto som si dal takáto penále. Ale nevedomáte. Tieto veci. Teraz tu. Vždy ako prvá vec urobte to. Si to nadávate do zásoba. Nesmíme toto vymeniť. To je proste... Tak potom je to 2, 4, 6. Ešte kúpim 2, je 160. Vodovka a také veci máme. Tejvo nemusíme. Packagings, to potrebujeme veľa, že dáme príklad 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6. Jeden, dva, tri, štyri. 2, 4,
2, 4, 6, 8. 8 je maximálne balíčko. No. Tak. Toto tak dáme ne 80, 60 balíčkov. Aj to? Zle, dobre, tak 20 balíčkov. Drug dealer. Yes, je to tam. Toto som kúpil kvôli tomu, lebo aj som mohol viacej pestovať. Na tej motel room sa to až tak nezmestí. Čiže druhá budova je najlepšia táto. Motel room nechajte úplne čistú, nič tam nedávajte. Tak, že urobíme toto. Už nebudeme potrebovať až tak, že tak. Toto je najlepšie. Jedna speciálna vec. Toto je pár dní pol roka populárna. Ešte nejaké videá sú na YouTube na veci, ako mixovať tejto. Vieš tu mixovať speciálne veci. Vychápam to, čo by si mixoval benzín. Ale to nebudem hovoriť, lebo potom by to nebolo pre málo. To by bolo pre dospelých už. A nechcem, aby to bolo pre dospelých iba. Môžu na to pozerať aj dospelí, ale ja chcem. Dajte like a odber na to, či chcete ešte túto sériu. Že budem točiť aj Monbazu, aj túto. Že Monbazu budem točiť v piatky. A túto sériu, budem hrať. Túto budem hrať soboty. Ne piatky a soboty. To je najlepší čas podľa mňa. Hej. Je to najlepší čas, dobre. Lebo to je taký príjemný čas, že stíham aj ten deň strihať a tak. Ja to dojdem. Nepoviem, lebo toto tak. On vykúpil si 4x OG. Ne, aby bolo 4 bloka. 8 OG krašov. 8. Počkaj, aby toto je najhoršie, aby policajti nevideli. Toto. Veľa vecí sa tu zmestí. Tuto. Ale ja idem spať. Teraz už je hotový drop, že pôjdete za touto motorou. To má byť tu. Ne, nechcem YouTube. Ne, YouTube. Na YouTube je to zle. Fuj. Dobre, Sandra. Je to... už viem, čo to je. A to je list z stromu. List zo stromu. Naozaj, tak to vypadá aj.
tuto k tomto motelu to je najhoršia táto voda. Ja som motelu urobil jednu vec a to je mal som tu toto, potom som sa tu presunul do druhého za 800, ale potom som tuto urobil várnu. Poďme povedať, že lízať sladkostí a tak. Ja to pekne veľa, ja tu robím pekné veci. A hlavne dobré veci. Ja to aspoň normálne predávam. Ale toto som nikdy neznášal packagingkovať. Ešte po 20. Keď mal som urobiť 20 balík. No, takto by som, vieš, keď chceme od bossa nejakého veľkého, tak musíme upestovať koľko balíkov, koľko zeleniny, no asi koľko. Najprv 20, potom 25, potom 30 a ja. Čo? Tak to nemal ani šancu. Máme produkty nejaké, počkaj, po 40. No, dobre, už sa to rozbieha. Čo chce? 3x. Čo 155? Díky Aftermoon. Tak ideme. Tuto delivery. Počkaj. Speed grow, tak ideme sem naliať. Tak tu necháme tu necháme 13. Máme ďalšiu objednávku. 170. No, tak to vychádza dobre. Jessie. Big cooking. Tak, chceš? Počkaj, donesem ti niečo. 3 ti donesem. Je to niekedy aj jedno. Koľko je donesem. Jessie. Ukáž tu fízli? Nie. Jessie. Tu máš rastlinku. 114 $. Yes. Cashback mám kúpiť. Yes, aspoň som zarobil nejaké peniaze, aby som bol chudobný. $134 mám. Už to začína makať. Zapíname pasy. Srandujem, veď. Takže tejto hre iba pobehuješ, predáva zeleninu. Predáva zeleninu. Potom sa ti to zľahší, to sa kúpiš dealerov. Ideme pozerať na to. Máme tu týpka.
Á, toto. Tak tu je týka, že pôjdeme štadiaľ do faktu. Skladím si to. Nie si ho? Ja to napravím. Mala šanca, ale... Tuto tu poznám, že pôjdete iba takto okolo a prepašujete sa to jod. Ukážte nejaká typa vietu. Koľko chcete? Veď toľko ani nemáme. Počkaj. Ty si chcel jeden zo 55. To je jediný, ktorý chce toľko. A ešte 4. Tak tebe dám 195. A to je tá nová. Yes, to je tá nová. Dobre. Táto je citlivá, to len. Toho bol hrať iba friendly. Toto jeden príjma objednávky, druhý dáva objednávky a má inventári toľko veľa vecí a nikdy ho nechytili fízy. To mňa chytali, ale Mira. A to je slabšia kvalita kvality.
A to je jedno aká kvalita, ale tak máme dosť času. Keď máte to automat packaging, tak to vám uľahčí prácu blázen. 20. Vymeniť za 20 samotných na 20. Ježiši, ale to ma bude baleť. Kapár. Ja som OG kraj zobral a ja by som miešal. Ja by som ho miešal. Hej. Tak, ešte ich máme dosť. Poteším sa na to. Ďalší chce, ale to neostali. Tak to ja sa nesťažujem, že to dve nepotrebujem. Neskôr som došla, ale tebe dám toto všetko, ale počkaj, ešte toto a máš fúr. Ty si tiež fúr, lebo ty si chcela 4 bloky. Počkaj, som to samé. To je u mňa, ty pekce. Offroad skate je najlepší na skate. Najlepší skate. Fízli. Toto mi môžu. Tu mi nechajú. Jen to bude teraz. Ale oni sa tu prechádzajú. NPCčka sa. Yes. Máme všetko úplne. Ďakujem, že ste toto video pozerali. Dúfam, že nám
mi dáte like, odber a so zvonkom a ďakujem, že ste toto video pozerali. Čaute.